Eha, aj lístie opadáva. Nie je zima. Aj Piťuka mi minule hovoril, že ak chcem byť parádne oblečený práve na toto obdobie a do takéhoto počasia, mám ísť do Armpekov. Tam mi určite poradia. Idem tam. Dobrý, ani sa mi nezdravte. Zima mi je, pozrite sa, jak vyzerám. Dajte mi niečo na mňa. Máte niečo? Dobre, pane, vidím, že ste sa ešte nejako v lete zasekli. Tak trošku ale. Poďte, pomôžeme vám. Ďakujem. Pozrite sa, pane. Pozrite sa, jak som sa vybavil. Parádna taktická bunda. Plusovka. Nohavice taktické. Pane, a čo to tričko? To tričko? To je moja srdcovka. To ostane. Teraz už som kompletný. Čo myslíte? No, to neviem, pane, ale nejaká obuv by sa vám určite zišla. To máte pravdu. A máte tu niečo na mňa? Poďte so mnou, niečo vám určite vyberieme. No vy máte obrovský výber. No neviem, čo skôr si vybrať. Potrebujem nejakú kvalitnú obuv do tohto počasia. Pane, pre vás tu máme tieto vynikajúce taktické topánky Lova, alebo tieto nepremokavé čižmy. Chápem. No jedné sú dobré, aj druhé. No ktoré mu odporúčate? Na vašom mieste by som si zobral obe. Toto je skvelá myšlienka. Tak to beriem. Mne sa páčia tieto čierne, tie sú skvelé. Toto beriem do lesa. Pane, zabálte, utekajte, poďme na to.